Strata zraku nemusí znamenať koniec veľkých snov. Muž, ktorý po vážnej nehode oslepol, dnes behá maratóny a zdoláva horské vrcholy. Pomáha mu pritom silná vôľa, verný navigátor aj silná bežecká komunita ľudí, ktorí stoja pri ňom. Nevidí a predsa dokáže behať, ženie ho húževnatosť, odhodlanie a radosť zo života. Točíme doľava, ešte doľava. Pali pochádza z Liptova, z dedinky Svätý Kríž. Osud zasiahol, keď mal 30 rokov. Som mal autonehodu, pri ktorej som prišiel o zrak. Vždy som bol aktívny, no po nehode som bol taký zlomený. Do cesty mu však prišli ľudia, ktorí mu ukázali, že stále môže veľa. Pali, poď! Aj maratón v Aténach či výstup na Kriváň. Aby mohol, potrebuje po svojom boku navigátora. Opisuje mu každý detail trate. Aký je terén pod nohami, či je hladký asfalt, či sú jamy, či zdvíhať nohy, či je nejaký obrubník. Ich spolupráca stojí na absolútnej dôvere. V tme je to o niečo náročnejšie. Pomáhajú im aj vodiace šnúrky. Na štarte bežíme takto spolu vedľa, sa držíme. Na kontakt úplne takto, keď je pretlak ľudí. Pomocou toho poťahujem. A keď nejaká situácia náhle príde, tak ho chytím za ruku. No a najhoršie je to v tom dáve, keď niekto náhle spomalí. Pôjdeme aj dole schodníka niekde. Aha. Skákať. Ale zatiaľ sme nemali žiaden taký vážny úraz. Ešte by sme dali 10 koliečok. Budúci rok by chcel Pali zdolať Kilimanjaro. To, že nevidí, má vraj aj svoje výhody. Niekto vravia, no ty si frajer, ty keby si videl, v akej výške si, no veď vidíš práve preto, že na to nevidím probléma. A je to fajn. Športové výzvy sú finančne náročné. Pomáhajú mu však ľudia, ktorí jeho príbeh obdivujú. V Považskej Bystrici bežali za jeho športové sny. Pretože je živým príkladom, že čokoľvek človeka, čo sa mu stane, nemusí ho zdrožniť na kolená, na nohy, ale vždycky sa môže ten človek postaviť, ísť ďalej. Veronika Tesáková, televízia Markíza.